Človeku sa zastavilo srdce. Aký je príznak zastavenia srdca? Smrť. Easy. Ak ti stojí srdce, si mŕtvy. Na začiatku vidím niekoho ležať. Na chodníku, na ulici, doma, odpadol mi príbuzný. Bod číslo 1, ktorý musím urobiť. A je úplne prirodzený, vychádza z ľudskej podstaty. Keď niekto chce s niekým nadviazať kontakt, niečo my sa teraz rozprávame, úplne jednoducho, pri akejkoľvek prvej pomoci je bod číslo 1 prísť a zistiť, či ten človek na nás reaguje, či je privedomý, proste či sa s nami je schopný rozprávať, či je to vedomie v poriadku. Lebo na to, aby sme sa my teraz vedeli rozprávať, tak ty musíš mať dostatočnú hĺbku vedomia. Musíš vnímať priestor, kde si a tak ďalej. To znamená, že krok číslo 1 je vždy, že k tomu človeku, k tej osobe, k tomu príbuznému pristúpim a spýtam sa: dobrý deň, ahoj, počuješ ma? Niečo sa stane. Alebo aj nie. Aby som sa uistil, že nie je problém napríklad len v tom, že ten človek má problém so sluchom, tak k tomu pridám nejaké zatrasenie, nejaký dotyk, nejaký stimul. Môže napríklad len spať. Ale keď k tebe prídem, ty na gauči spíš, a ja poviem Matej, tak ťa zobudím. Ak sa tak nestane, tak pre mňa, ako pre človeka, ktorý poskytuje prvú pomoc, je ten človek v bezvedomí. Človek je v bezvedomí, nastáva druhá otázka, ktorú potrebujem v rámci prvej pomoci zodpovedať, a to, či človek dýcha. Zapamätáme si len tieto dve veci. Ja nič viac nepotrebujem.